Vítame vás pri ďalšom videu. Čaute. Rozhodli sme sa, že pre vás natočíme také informačné video. By som to nazval tak, lebo strašne veľa z vás sa pýtalo, či tento rok si môžu kúpiť, alebo či si môžete kúpiť vlastne zábavnú pyrotechniku, takzvaný ohňostroj na Silvestra, alebo nie. Takže idem vám vysvetliť, ako je to vlastne s tým novým zákonom, ktorý vyšiel, alebo ktorý je v platnosti od 2. januára 2024, čo tohto roku 2. januára. A vlastne poďme si k tomu priamo produktu povedať niečo bližšie, čo sa vlastne zakázalo, čo je povolené naďalej, alebo jak sa tam vlastne teória toho zákona zmenila. Čiže čo sa v podstate zakázalo, sú zábleskové petardy, ktoré môžete vidieť tu, sme si zvolili pár na znázornenie. A všetky druhy zábavnej pyrotechniky, ktorým je hlavným efektom hluk. Čiže napríklad pokiaľ máte kompakt, takýto ohňostroj len s efektom hluk, čiže nastane len výbuch bez hociakého svetelného efektu, čiže tam nebude žiadna svetlička svietiť ani nič takéto, tak je to tiež vlastne zakázaný produkt. Alebo nie je tam mínový podstrel, alebo nejaký proste nejaký efekt, pokiaľ v tom není, tak sa jedná vlastne o zakázanú pyrotechniku od 2. januára. Ale takéto štandardné veci, ako rimánka farebná, rakety takisto s farebným efektom, vulkán, klasické kompakty, alebo ten klasický kompakt, proste to naďalej ostáva povolené takisto, jak bolo. Jediná zmena vlastne, čo sa týka tých ohňostrojov, je čas, čas použitia, čo sa zmenilo. Doteraz to bolo tak, že ste mohli odpaľovať celý deň 31. decembra a celý deň 1. januára. Teraz sa to zmenilo tak, že od 6. hodiny 31. decembra môžete to použiť do 1. januára 2. hodiny ráno vlastne. Takto sa presne zmenilo v zákone. Čiže kvázi to obmedzili na 8 hodín. No, tak nejak, áno. Plus minus, no. Ďalej, čo sa nastala zmena, čo sa týka, vlastne ešte k tým produktom. Vlastne F2, F3 môžeš zakúpiť od 1. decembra do 31. decembra, to je takisto. P1, kvázi dymovnice, fakle a podobné produkty ostali takisto predajné po celý rok. A takisto môžete to aj použiť celý rok. Áno. Zákaz, akože tá obmedzenie sa týka sa len kategórií F2, F3 a F2 vlastne. Tak. Takisto F1 detskú pyrotechniku môžete kúpiť aj použiť celý rok. Ďalej, čo nastala zmena, že som začal hovoriť, je vlastne v predaji alebo v predajniach. Tam vám vycitujem presný zákon, čo sa tam ako zmenil. Pyrotechnické výrobky podľa odseku 3 možno predávať len v predajniach, ktoré sú umiestnené v stavbe. Predaj pyrotechnických výrobkov okrem pyrotechnických výrobkov kategórie F1 v samoobslužných predajniach, ktoré neslúžia výlučne na predaj pyrotechnických výrobkov, je zakázaný. Čiže primárne musí byť predaj pyrotechniky v stavbe, čiže musí sa jednať o budovu so základmi, s múrmi. Nemôže byť v kontajneri, alebo v stánku, alebo podobnom. A podobné takéto veci, hej. A to tuším aj bolo aj doteraz. Sa mi zdá, že áno. F1, čiže tie detské veci sem ako nepatria, čiže F2, F3, P1, T1, P2, T2. P2, T2 sú už bežné na opalský preukaz, samozrejme, ale tam patrí. Tam vlastne to sa zmenilo, že samoobslužne predajne sa nemôže predať, čiže veľké obchodné reťazce, ako napríklad Lidl, Kaufland a podobné tieto potraviny, by to nemohli predávať, lebo musí byť špecializovaná predajňa, čiže musí byť ako predajňa výhradne na pyrotechnické produkty alebo... Aspoň doteraz máme toto info, že to bude takto. Takže nebude predávať ani Lidl, ani Kaufland, len v špecializovaných predajniach bude predávaná pyrotechnika.
Áno. Tento rok. Či napríklad v Kauflande, čo je ten stánok vnútri v Kauflande pred vchodom, ten samozrejme bude, lebo to bude špecializovaná predajňa na predaj zábavnej pyrotechniky. To by malo byť. Uvidíme v decembri, no. Samozrejme tam tie ceny poznáme, no, to je dosť vysoké. Áno. A čo sme chceli ešte k tomu povedať? No vlastne toto bolo všetko. No. Čiže vlastne pointa, čo sa zmenilo? Petardy sa zakázali používať, hoci ktorej vlastne kategórie F2, F3 sa zakázali používať po celý rok. A všetko ostatné čo je vlastne hlavný efekt look, čiže pokiaľ tam svetelný efekt, nejaká svetlička, farba nejaká, hocičo, tak to môžete naďalej používať tak, jak to bolo teraz. Takže shrnutie, zábavná pyrotechnika nie je zakázaná. Tak, presne. To je hlavná pointa, že zábavná pyrotechnika zakázaná není na Slovensku, môže sa použiť 31. decembra a 1. januára do 2. hodiny. No, tak. Ďakujeme za pozornosť.